konečnom dôsledku každý ten konflikt iba odokryje to, čo nie je vypovedané. A toto vyrába najväčšie nedorozumenie. Všeobecne o zdraví, pozitívne účinky od prvého počutia. Prečo je vo vzťahoch toľko hádok, nedorozumenia, napätia a drámy? Prečo sa podvádzame? Čo zabíja naše partnerstva? A ako tomu zabrániť a pestovať si láskyplné vzťahy? O tom sa porozprávame s našim dnešným hosťom Žanet Šimkovou, priekopničkou životného a vzťahového koučingu na Slovensku. Vítajte pri počúvaní podcastu Všeobecne o zdraví. Pozdravuje Eva Peterová. Počúvate podcast Všeobecnej zdravotnej poisťovne Všeobecne o zdraví. Kvalitu nášho života, fyzického aj psychického zdravia, ovplyvňuje kvalita našich vzťahov. Či už ide o vzťahy s kolegami v práci alebo o rodinné vzťahy, asi to všetci veľmi dobre poznáme, ako veľmi dokážu ovplyvniť celkovú atmosféru v živote, ale aj našu náladu, ale napokon aj naše zdravie, ak sa v týchto vzťahoch vyskytnú nejaké konflikty alebo problémy. My sa dnes zameriame na tie partnerské vzťahy a na to, čo robiť, aby boli harmonické, aby boli spokojné, lebo asi každý potom to túži. Vítam u nás vás, Žanet, a som veľmi rada, že ste si našli čas ešte pred letom na tento rozhovor. Ďakujem za pozornosť. Ako sú na tom súčasné páry? Aké sú dnes tie najčastejšie problémy vo vzťahu? Kvôli čomu sa ľudia hádajú? Sú tam také spoločné asi menovatele toho, ako sa ľudia niekde nezhodnú a nestretnú aj v očakávaniach, aj z toho, z akých predpokladov vychádzajú, aký majú zámer. A to všetko nahráva tomu, že niekde na pozadí ten konflikt zvyčajne buble, než teda náberie taký ten rozmer, že s tým ľudia výjdu von, ale niekedy je to už v takej deštrukcii a tak neskoro, že sa to potom dostane do takých vysokých obrátok, že už je vlastne problémom ako keby všetko. Mm-hmm. Čiže problém je možno v tej komunikácii, respektíve v tom, že my si nedoprajeme ten, a teraz si požičiam ten váš výraz, vitamín KK, teda každodenná komunikácia. A možno máme aj pocit, že ten druhý je tak trošku mentalista a číta na myšlienky a veď pochopí, nie, veď mu naznačím niečo. My hlavne ženy rozprávame v tých náznakoch a v metaforách a potom sa jedujeme, že ten chlap to nepochopil, čo sme my mali na mysli. Môže byť aj toto taký koreň problému a hádok? Určite áno, vystihli ste to, Evička, lebo tak ako je každý z nás jedinečný a predpokladá, že to bude tomu druhému jasné, alebo že sme v tých našich signáloch veľmi jednoznační, tak zvyčajne sa ukazuje, že tento predpoklad je mylný. A tak ako my nazeráme na svet a nazeráme na seba, tak od toho sa odvíja, ako nazeráme na iných. Takže veľa z tých našich úvah nás vráti niekde k sebe, ale ak ten rozmer reflektovať svoje prežívanie nemáme, tak to pripíšeme tomu druhému. Takže niekto iný je na vine, že ja sa takto cítim, a také to časté povzdychnutie žien je, že keby ma ten môj muž viac počúval, na čo on prirodzene reaguje, že ja počúvam, čo to dá, ale až tak veľa sa to nedá a podobne. Mm-hmm. Čiže sa tam niekde odohrá taký ten stav toho, že my nie vždy máme dosť kapacit energie, pozornosti pre toho druhého, a keďže každý z nás má inú tú citlivosť a iné potreby, tak sa v tom zvykneme minúť. Takže veľa z tých nedorozumení nie je preto, že by sme to robili zámerne alebo by sme tam mali zlý úmysel, ale v tých očakávaniach, a tam naozaj to genderové hľadisko veľa urobí, že ženy to majú nejako inak nastavené ako muži, sa vľudia veci, ktoré sú potom ako rušivý prvok, alebo z toho vzniká taký ten zástupný problém. Že veľakrát taká tá hádka, včera som zažila takú veľmi vyostrenú debatu, keď pár vykladal nákup pred domom. A si hovorím, že toto nie je situačná vec, že mali tak nazberané, a to už je len o takom tom, že nahodil sa ten konfliktný háčik len tak do priestoru a on sa mal o čo zachytiť a rozbalilo sa to. A tu niekde nám to dá nesmierne zabrať, lebo ten konflikt nie je zlý.
toto veľakrát je jeden z dôvodov, prečo napríklad sa vyhýbame konfliktom, považujeme to za niečo nepatričné, alebo že by sme mali v tom vzťahu zažívať iba harmóniu, alebo sa vo všetkom zhodnúť, úplne naozaj byť napojený na seba, takže čítame si tie myšlienky, ako nám to tak ponúkajú tie romantické filmy, že ja sa iba pozriem a viem. Tak v realite to takto možné nie je. A tým, že majú ľudia rôzne tendencie s tým konfliktom pracovať alebo sa mu vyhýbať, tak tie veci sa zvyčajne neriešia včas alebo nie takým ešte konštruktívnym spôsobom. Čiže aj hádky majú svoj význam a môžu byť prospešné alebo aj bývajú prospešné, len predpokladám, že asi musia mať alebo mali by mať nejaké pravidlá. Poraďme, alebo možno aj nejako, na nejakom príklade, ako sa teda pohádať, alebo ako si vysvetliť nejakú vec, nejaký problém, ako sa možno udobriť a mať z toho teda úžitok, a aby to nepôsobilo deštruktívne. Tiež sa mi tak zobrazí, že ako rada by som mala na toto nejaký manuál, ale je to vo veľkej miere závislé od tej situácie, od tých osobností, tých, ktorí sa v tom konflikte stretnú. Ale začala by som odtiaľ, že je dobré zavnímať to napätie alebo to pnutie včas, pokým nenastane emočný únos. To znamená, že keď už je tá emócia vo vysokých obrátkach a ona vypína to racio, tak už tam nevieme byť konštruktívni. Čiže určite sa oplatí takéto klasické, čo sa odporúča, hovoriť cez tú seba otvárajúcu formu a skúsiť sa vyhnúť obviňovaniu. Čiže potom to znie v tej neutralite alebo aspoň teda bez tých výčitok a tej kritike spôsobom, že keď vidím, že takto sa ku mne správaš, tak pre mňa to znamená, že neviem, takéto klasické, že si ma nevážiš alebo že ti na mne nezáleží, a je to bezpečnejšia forma ako obviniť partnera, že ty si taký sebestredný, egocentrický a ešte tam pridáme nejaké expresíva. Toto nám nepomôže k tomu udržať toho človeka v tej debate otvoreného, nás vôbec vnímať, lebo na každú výčitku a kritiku sa my potrebujeme brániť a tá obrana vlastne ide opačným smerom než k tomu riešeniu. Takže to ľudí v tej debate v podstate odpája. My už vlastne neriešime, my v nejakom momente už iba útočíme na seba. A niekedy to takto je od začiatku až po koniec hádky. Áno, hlavne keď sa tam už vytvorila tá schéma, že ja dobre viem, čo chceš povedať. Muž povie, že tá moja žena je hysterická, aj historická, veľa si pamätá, ona zajde niekde do obdobia, kedy ani nemám žiadnu pamäťovú stopu. A tá žena zároveň teda to oplatí tomu mužovi, veď ako tebe je jedno, ako sa tu ja cítim a čo prežívam, veď ty tam v tom svojom svete si to aj tak robíš po svojom a podobne. A tu je taký ten priestor si uvedomiť, že ak tá schéma prináša stále ten istý efekt, že nás to oddelí od seba spôsobom, že dobre, ak sme zvyknutí a znesieme tie decibely, tak jačíme a ideme do takého veľmi dramatického prejavu. Ak toto nie je naša forma, stiahneme sa, tak zalezieme niekam do tej ulity a počkáme, než burka prejde. Ale každá z tých únikových stratégií nám v podstate znemožní niekde sa baviť o tom, že čo je skutočnou podstatou toho, lebo veľakrát sú tam pridružené veci, ktoré keď sa vrátime, ako sa konštruktívne hádať, by tam nemali v ideálnom prípade byť, lebo na hádku sa dá pripraviť spôsobom, že keď my predpokladáme, že by k nej mohlo prísť, ale tá téma alebo ten predmet toho rozhovoru je vopred stanovený, tak my od neho neodchádzame niekam k tým iným veciam. Ale toto je všetko možné v ideálnom prípade, keď ešte tá konštruktívnosť tam nie je tými emóciami zahnaná do toho kúta, kde my v tom zraňovaní sa a obviňovaní sa nevieme byť celkom taký, povedzme si, sme len ľudia, tá emócia nám znemožní byť za ideálneho v tej chvíli, ale zároveň tam
takéto rozvíjanie tej sebaregulácie a sebauvedomenia nám pomáha nehrotiť to naozaj do extrémov, lebo my to už potom nevieme zobrať späť. Ja by som povedala, že ten mýtus, že dobrý vzťah je vtedy, keď je iba harmonický a že sa v ňom neodohráva pnutie, je skôr škodlivý ako užitočný, lebo my potom očakávame, že ako v tom romantickom filme s tým happy endom sa ten konflikt nejako zázračne vyrieši z večera do rána. Ale ono to chce ten náš aktívny prístup naozaj opúšťať tú komfortnú zónu a vystavovať sa tomu, že áno, som veľmi zraniteľná, keď partnerovi otvorene o svojich pocitoch poviem. Ale zároveň, čo iné vytvára to prepojenie a tú blízkosť, než keď si dovolím tam byť, že som teda v tejto verzii takáto, ale keď dostanem opakovane tú spätnú väzbu, že je to ubližujúce a zraňujúce a prekračujem nejaké hranice, tak to je už potom na mne pracovať s tým, aby som, ja neviem, temperament si nezmeníme, ale v tej sebaregulácii z pohľadu emočnej inteligencie my tam máme bohatý repertoár tých techník, ako rozvíjať to seba uvedomenie a seba vnímanie, lebo v konečnom dôsledku každý ten konflikt iba odokryje to, čo nie je vypovedané a toto vyrába najväčšie nedorozumenie. Všeobecne o zdraví. Podcast Všeobecnej zdravotnej poisťovne. A možno by bolo fajn, keby sme si povedali navzájom, čo počas hádky jedna a druhá strana potrebuje pred tou hádkou, alebo teda keď máme nejaké to harmonické obdobie a žiadne hromy, blesky nie sú na oblohe, tak možno by sme si mohli povedať, že počúvaj, keď dôjde k tej hádke, vieš, aká som emocionálna, vieš, že vybuchnem, vieš, že vtedy kričím, len ma objím, nič mi nemusíš hovoriť, vysvetľovať, len ma objím. A možno aj ten muž by mal tej žene povedať, že keď teda niečo nastane, nejaký konflikt, len ma nechaj, ja musím ísť do tej svojej jaskyne na chvíľu sa stíšiť, upokojiť a potom ja sám prídem. Možno aj takto nejako by to mohlo vyzerať? Určite áno, Evička, vystihli ste to. Toto je, to je to rešpektujúce, že zároveň pomáhame partnerovi s tým spôsobom, ako na nás reagovať, lebo tá naša naučená tendencia a vzorce, ktoré sme prebrali z tej našej pôvodnej rodiny, nás budú vháňať do niečoho, čo môže byť pre partnera veľmi znevažujúce alebo nepochopiteľné. A my pokým mu nevysvetlíme, že má to príčinu napríklad v tomto, alebo veľakrát reagujeme na toho partnera ani nie z pohľadu toho, že spúšťa nás on, ale iba tá situácia, alebo tón, alebo nejaké slovo. A keď teda prehrmí alebo vyšumia tie emócie, tak je dobré sa k tomu vrátiť a povedať v tom väčšinou ospravedlnení alebo udobrovaní, že táto moja tendencia, ktorú neviem zatiaľ kontrolovať, pramení z toho, že keď na mňa môj otec reagoval takto, tak, že dopriať si tam to vysvetlenie, ale nie zase z pohľadu takého toho alibizmu, že veď ja za to nemôžem, že som takáto, to a ty si si ma vybral, tak ma musíš takúto zniesť, tam takéto očakávanie asi by nebolo celkom fér, ale z pohľadu toho, že my sa v tom vzťahu vyvíjame a nám ten vzťah umožňuje pracovať na sebe. Pri nejakých iných príležitostiach sa tak o sebe veľa nedozvieme ako v tom vzťahu. Táto téma vzniká pred letom nie náhodou. Najviac žiadosti o rozvod podávajú ľudia v raj na nový rok, teda po tých sviatkoch, po dovolenkách. Pred nami je obdobie dovoleniek, letných dovoleniek a teda kopec času na to, aby narazila kosa na kameň, aby vznikli nejaké hádky, čomu chceme zabrániť, alebo keď nie zabrániť, tak aspoň teda pomôcť tým ľuďom naučiť sa hádať. Ale prečo je to tak, že práve keď sme spolu, keď je tá rodina konečne po celom roku spolu alebo po nejakom dlhom období hektickom niekde, kde môže byť príjemne, tak práve tam a práve vtedy sa pohádame. Predpokladám, že tam zrazu vznikne toľko priestoru a času byť tam jeden pre druhého, že sa to tam ako keby až ponúka, lebo v tej každodennosti a v rutine a v operatíve sme tak veľmi zamestnaní tým všetkým, čo musíme obsiahnuť, že zvyčajne tam, keď teda
víkendy vytvárajú priestor na, na viac stráveného spoločného času, ale, ale inak sme v takom tempe, že tie veci mnohé odsúvame, alebo aj keď si povieme, že k tomuto by sme sa mohli vrátiť, alebo tu nás to niekde tlačí, tak, tak to tam zvyčajne nemá ten priestor. Takže aj, aj Vianoce, aj dovolenka nám vytvárajú podmienky na to väčšmi sa vnímať. A zároveň tam veľmi kontrastne vystúpia tie veci, ktoré neboli poriešené a vzniknú také veľmi neškodné situácie, kde, kde tým spúšťačom nie je to, kde bude to lehátko otočené alebo akým, akým smerom sa my vydáme na tú túru, ale, ale to, to niečo, čo, čo tam čaká na tú príležitosť, aby sa to dostalo von. A ja zvyčajne, keď ľudia naozaj vychádzajú veľakrát pri tom riešení tých krízových stavov z toho, že no dobre, my sa pobalíme, niekam spolu odídeme a tam to vyriešime. A keď teda im ponúkam, že aby o tom uvažovali vopred, že ako by to teda vyzeralo a či to bude rovno v tom wellnesse alebo pri tej večeri, lebo v podstate opäť niekde do toho vstúpi tá, tá naša ilúzia, že pri zmene toho prostredia to bude nejaké lepšie alebo jednoduchšie, ale že my to máme nazbierané a pobalené. Takže my na tú dovolenku síce odchádzame s vedomím, že aké to bude skvelé v tom inom prostredí a všetko zrazu bude iné, ale to je tá ilúzia, lebo my sme tam takí istí. A ešte to bôž s tým všetkým, že zvyčajne pred dovolenkou je ešte to také vypäté, stresujúce a my keď to uvoľníme, to je obdobná schéma, ako keď ochorieme práve na sviatky alebo aj na tej dovolenke, že to telo pustí tú kontrolu, že sa ide uvoľniť. Takže aj my keď sa uvoľníme, tak z nás potom povyliezajú tie veci a teda nemusí to byť zrovna ten najlepší spôsob. Mm-hmm. Takže radšej si všetky tieto veci vydiskutovať ešte pred dovolenkou, ak je na to priestor. A keď nie, tak teraz dobre počúvajte, všetci, ktorí nás počúvate, lebo dostávame sa k tomu podľa mňa najdôležitejšiemu a to je tá rozdielnosť medzi mužmi a ženami. Jednoducho, my fungujeme na nejakom princípe a muži fungujú na nejakom princípe a tie princípy sú rozdielne. A keďže o tej rozdielnosti nás nikto nikdy neučil a podľa mňa by sa o tomto malo vyučovať už na základnej škole, tak preto vzniká toľko napätia a toľko nedorozumenia a neporozumenia. Možno medzi tie základné rozdiely patrí to, že my ženy sme emocionálne a muži sú tí racionálni. Áno, aj. aby sme to úplne nezjednodušili tou generalizáciou, tak keď sa na to pozrieme z pohľadu osobnostnej typológie, napríklad jungovskej, tak štatistika hovorí, že z 10 mužov bude tých silne racionálnych a analytických 6. A z 10 žien, tu je taký veľmi vyvážený ten pomer, je predpoklad, že bude 6 tých emočných. Takže keď sa pozeráme na takú túto rozdielnosť, ktorá je taká ako keby že najzrejmejšia a najväčšmi ju môžeme zavnímať, tak nedá sa to zase vo všeobecnosti. Ale predpoklad je, že keď narazia na seba tieto opačné preferencie, tak sa stretnú dva rôzne svety. A krásne je to v tej kultovej knihe Muži sú z Marsu a ženy z Venuše opísané, ale preto aj zmieňujem to, že to nemusí platiť univerzálne, lebo veľakrát je tá komplementarita v páre tak, že žena vie byť naozaj analytická a muž bude ten emočnejší a môže z toho byť veľmi pevné spojenectvo. Ale poznanie toho, že mám to ja v mojom svete inak, mi umožňuje pozerať sa na svet toho druhého s tým, že to budem chcieť akceptovať. Lenže tam do hry vstúpi príliš veľa premenných, kedy sa môže odohrať to, že mňa tie odlišnosti, ktoré napríklad v tej úvodnej etape, kedy ten hormonový ošial tak pekne urobil takéto zastretie niektorých vecí a prišli mi vtedy roztomilé a také, že wow. A po nejakom čase ma začnú iritovať a začnú mi prekážať. Ale toto má aj tá druhá strana. Takže my si začneme vyhadzovať na oči to, čo nám prekáža. Prestávame venovať pozornosť tomu, čo nás spája, alebo čo vieme také vytvoriť, že nás to obohacuje. A
tá akceptácia tých odlišností je veľakrát náročná aj preto, lebo nám sa ťažko chápe niečo iné, keď to považujeme za potenciálnu hrozbu. A opäť do toho vzťahu si prinesieme tie rôzne očakávania a keď máme v tom prednastavení, že v ideálnom prípade ten muž bude v každej chvíli galantný, pozorný, vnímavý, empatický a on robí, čo môže a v tej úvodnej fáze vzťahu, keď chceme nechať ten najlepší dojem, tak podáme úplne krásne výkony. Ale toto nemusí byť udržateľné. Tak ako aj my nie sme v každej chvíli princezné. To znamená, že aj ja behám po dome v teplákoch a strapatá. Akurát tu niekde sú také tie hranice a priestor neočakávať, že ten partner má naplňať tie kritériá v každej chvíli, ale ja nemusím. A ešte možno k tej emocionálnosti a raciu by som za seba dodala len toľko, že my ženy vnímame, keď muž nie je teda emocionálny a nedáva najavo, čo cíti a nerobí to, čo robia tí hrdinovia z tých romantických filmov, že je necitlivý. Ale to tak nie je. To, že to nedáva najavo, neznamená, že to tak necíti. A na druhej strane, milí páni, to, že my sme emocionálne, je to tak. Prosím, prijmite to. A veta, že upokoj sa, alebo daj sa dokopy, alebo rob niečo so svojimi emóciami, tak toto je, to má naozaj že veľmi krátku zápalnú šnúru, takže toto naozaj nie. Čiže opäť akceptácia. My sme také emocionálne, vy ste racionálni a je to takto v poriadku. No a potom je tu ešte tá náladovosť a premenlivosť ženská, lebo my ženy sme tie luny a tá stálosť toho muža, čo teda mužov strašne irituje, že my sme tie bezbrehé a každý deň, každú chvíľu s inou náladou, tak poďme to vysvetliť aj tým ženám, aj tým mužom, prečo je to tak. Myslím si, že mužov to veľmi zneisťuje, lebo oni nevedia, ako na to reagovať a vôbec na čo z toho nášho prejavu reagovať, lebo my niečo povieme, naša neverbalita hovorí niečo iné a zároveň všetky tie zlomyselné vtipy, ako keď žena hovorí áno, tak určite za tým hľadaj nie a podobne, pramenia práve z toho, že vieme byť asi veľmi zmetočné, asi veľmi určite v tom, aké vysielame tie signály. A zase nás to len vráti k sebe a k tomu seba poznaniu, že ja keď viem odčítať, že v tom cykle mám v PMS veľmi takú tú tenkú hranicu toho, aká som precitlivelá, tak nemusí byť naozaj dobrý nápad práve v tejto časti periódy ísť niečo zásadné riešiť a byť tam zbytočne také jedovité alebo vypustiť von v podstate aj pre nás celú spleť emócií, ktorou toho chlapa tak zmiatneme, že on si v tom môže naozaj pripadať veľmi, veľmi bezmocne. Ale zároveň vďaka za to, ako sme pokročili vo všetkých tých osvetách o tom, ako vieme mužovi ten ženský cyklus vysvetliť veľmi, veľmi jednoducho, aby sa v tom nestrácal, aj ho teda varovať, že tejto chvíli som teda skôr ako napnutá pružina a radšej sa zmrštím niekde sama, než by som vystrelila na teba. Takže tiež si k tomu hľadať len ten spôsob a dovoliť si tam napríklad aj tú zraniteľnosť, že priznám pred tým mužom, že dobre, tak moja super žena má práve voľno a tuto som za krehku a potrebujem viac pofúkať, pomojkať, že vypýtať si to možno, ak teda toto by bol ten spôsob. Ale neprestať sa teda snažiť o to, že o tú vyrovnanosť a vnímavosť a všímavosť sa potrebujeme postarať najprv sami voči sebe a z toho potom vychádza aj to, že vieme tam byť vnímaví voči tomu, že ja už keď toho partnera poznám, viem odčítať, kedy je to už pre ňoho napríklad za tou hranou, alebo kedy tie moje očakávania nemusia byť dobre prijaté, lebo aj muži sú cyklickí, čo teda reklama krásne využila, ale my vôbec, celý ľudský druh je cyklický, lebo príroda je cyklická, sme od tohto závislí, ale čím lepšie tie zákonitosti poznáme, tým nám to viac umožňuje mať ten odstup a nadhľad a nevyrábať tam potom zbytočné konflikty iba preto, že sa mi v tejto chvíli síce uľaví, ale aj predvídať, že
keď má muž každý mesiac očakávať tú pohromu, tak on naozaj nebude mať rád ženské veci. Počúvajte nás aj v Pohybe. Tipy na užitočné cviky nájdete na pohybiezdravie.sk. Ako ste hovorili, vďaka Bohu za to, že už sa tomu venuje viac pozornosti a hovorí sa o tej cyklickosti a o tých fázach nášho cyklu ženského, že jeden týždeň sme také, druhý týždeň plné energie, potom už tá energia dochádza a potom nám radšej dajte pokoj pár dní, ale mnoho žien si to neuvedomuje a mnoho žien o tom ešte nevie. Čiže možno také odporúčanie ženy, naštudujte si to, prečítajte si o tom a sledujte sa a vnímajte sa, že je to tak a potom sa o tom určite otvorene porozprávajte. Moje odporúčanie aj so svojím mužom alebo aj so svojimi deťmi. Jasne. Áno, na to je skvelá pomôcka, že z hľadiska toho cyklického manažmentu sú také kolieska, kde sa to dá pretačať, dá sa to teda dať na nástenku alebo na chladničku a takto, keď už aj by sme to nechceli otvorene zdieľať, diskrétne to tak nastaviť, áno, aby to bolo zrejme. Takže určite objavovať a hľadať ten spôsob a nikde nebrať to, mnohé tieto témy sú tabuizované úplne ako keby, že na škodu a zbytočne, lebo keď v tej komunikácii nemôžu zaznieť tie veci naozaj také, aké sú, tak sa tam vytvárajú predpoklady na tie domnenky a dohady. A toto veľmi nahráva tomu, že sa paralelne odohráva ešte nejaký ďalší proces, ktorý fakt nemusí byť vedomý, ale on vstupuje do toho, že keď sa nás často muž opýta, čo nám je, tak my úprimne neodpovieme. A toto nemá ako prispieť k tomu, že my tam vytvárame takéto zdravé prepojenie, ktoré znesie to pnutie. To, že ja mám zlý deň a tuto vrčím, kade chodím, je signál toho, že ja mám popratať tú svoju energiu alebo si vypýtať, že viete čo, ak na mňa teraz najbližšiu hodinu nebudete hovoriť a ja sa tu v kuchyni zatvorím a posekám tú zeleninu spôsobom, že som rozštvrtila neviem koho, kto mi tam niečo do sveta priniesol, čo som si neželala, tak je to určite efektívnejší spôsob, ako sa preháňať po tom byte a hromy blesky šíriť okolo seba. Povedzme teraz všetkým ženám, čo potrebuje muž, aby bol spokojný. Tiež sú tu tie vtipy, že samozrejme potrebuje mať vždy dobré jedlo, potrebuje sex a svätý pokoj. Je to tak? Dávam si pozor, aby som teda tie veci veľmi nezjednodušovala, lebo nie je to iba biela, iba čierne. Ale predpoklad je, že keď budeme vychádzať z toho, že ho túžime spoznať alebo sa v jeho svete orientovať, tak mu vieme vychádzať v ústrety. Takže ak on nám opakovane zazdieľa, že toto nie je tá forma, keď na ňo rozprávame takéto, pardon za tú nadsazku, ale verbálne kastrovanie, keď ho vlastne nejakým spôsobom ponižujeme, urážame, to nemá ako prispieť k tomu, že on si pri nás bude pripadať ako muž, ktorý nám imponuje. Tak my nájdeme a vieme to tak odčítať, že či mu urobíme radosť alebo čo je pre ňoho to vyjadrenie tej náklonnosti a tej pozornosti. A opäť už taká zľudovelá príručka v knihe od Chapmana 5 jazykov lásky, kedy ak je pre muža jazykom lásky to, že on na úrovni skutkov nám preukazuje tú náklonnosť, takže radšej nákupí, umie nám auto a povysáva, než by nám plamenne vyznával cez SMS-ky 5-krát denne lásku. Ale my tam ako keby stále očakávame, že bude ten romantický hrdina z telenovely a pripraví romantickú večeru so sviečkami a tlačíme ho, že toto by mal byť ten prejav, tak pravdepodobne nedosiahneme to, že sa tam niekde prejaví tá naša akceptácia toho, že beriem v tvojom svete, je to takto, ale zároveň to nemá byť o tom, že my sa uspokojíme s tým, že nemáme nič od toho muža chcieť. Len práve tým, že mu preukazujeme, že ho vnímame a snažíme sa mu vychádzať v ústrety, tak on to potom rád robí aj pre nás. Teda on môže mať iný reakčný čas a bude to v inej verzii ako v tej úplne vysnívanej, ale určite toto prispieva k tomu, aby v tom vzťahu bolo viac tej pozitívnej interakcie, lebo tam platí taká zákonitosť, že na jednu negatívnu treba 5 pozitívnych, aby sa to vyvážilo. A to je trochu veľmi
také v tej každodennosti aj prácne si ustať to, aby sme my nezačínali s tými výhradami a s tou kritikou a s tými výčitkami. Myslím si, že to je taký ten klasický scenár, že príde muž domov a my na ňo spustíme všetky tie pohromy celého dňa. A on len práve vstúpil a tiež potrebuje vyfúknúť celý ten svoj deň a tiež by možno aj rád zozdielal, ako jemu bolo, ale na to ani nepríde, lebo my predpokladáme, že on v tej svojej sile a mužnosti si tam poradí aj s týmto, ale on tiež nemá neobmedzené kapacity a energiu, takže... Ja by som ešte dodala k tomu reakčnému času a možno k tej adaptácii, že naozaj muži majú úplne iný reakčný čas, to je opäť ďalšia rozličnosť a len ju treba akceptovať. On príde domov, my ženy hneď spustíme, ako ste povedali, čo sme mali, aký sme mali deň a pýtame sa ho a výsluch. Muž potrebuje čas na adaptáciu. Prepnúť z toho, čo bolo dovtedy, na to, že už som doma. Absolútne. Takže vtedy na nich chvíľu nerozprávajte, nechajte ich v tej ich jaskyni, prosím vás. Hádky a nevera prichádzajú veľmi často po príchode detí alebo s príchodom detí. Prečo je to tak? Keď tie deti sú považované za takéto korenie života, za takéto spestrenie, to, po čo sme tak túžili. Asi taký kľúčový dôvod bude, že sa zrazu veľa vecí zmení. A najviac sa zmení žena v tom svojom nastavení, že aj hormónovo, aj v potrebe teda tej nepretržitej starostlivosti o bytosť, ktorá je na to odkázaná. Tak takéto najčastejšie, čo vedia muži veľmi tak priamo pomenovať, je, že zrazu som prestal byť tuto vnímaný, alebo že moje potreby už tuto nie sú dôležité. Že na všetku pozornosť sústreďuje zrazu iba na dieťa, je to tak? Áno, áno. A myslím si, že veľkú úlohu zohráva aj to, že teraz tí muži, a vďaka za toto je tiež... Ten prínos tej doby, chcú sa na tom materstve aktívne podieľať a nechcú byť v roli tých svojich otcov, ktorí teda povedali, že keď už bude vedieť niečo povedať a chodiť, tak teda nejaký čas s ním trávim, ale pokým je v perinke, tak čo s ním tuto ja budem robiť. Ale zároveň nie sú na to pripravení, alebo teda nevideli to. Takže niektoré veci nevieme robiť, lebo sú pre nás ako keby, že neznáme. A je tam veľkú a nieco kompozitívnu rolu zohrávať to, ako si tá žena v tom prednastavení určí, že ako chce byť v tej roli, v roli mami, a keď tam je nejaká nedôvera alebo pocit, že ten chlap do toho nemá hovoriť a si to tak privlastní. My tak... vlastne odpájame z tej výchovy. A odpájame aj seba ako ženu a už sme iba tou matkou. Tak. A kedy si to tak vôbec nebolo? Keď si to vezmeme, tak naše babky porodili a o to dieťa sa starala celá tá komunita, celá tá rodina a ona stále naďalej po tom pôrode bola ženou. Išla na pole, starala sa o muža a nestarala sa iba o dieťa o tej chvíli. Ale dnes je to tak, že ako náhle žena porodí, tak všetko ostatné prestáva existovať a existuje už iba to dieťa. A viem si predstaviť a viem sa v tomto, asi som zvláštna, ale vcítiť sa do muža, že to by mi strašne lízlo na nervy, keby ma niekto takto odstrihol zo dňa na deň. To je, si myslím, tá hlavná príčina toho, prečo tým mužom zrazu nedáva zmysel sa snažiť, lebo keď sú odmietaní v tých ponukách a muž vie byť veľmi citlivý na to, akým spôsobom on dostane také, že nemôže, že kúpeček by si ho utopil a podobne. Že znie to tak, ako keby, že neškodne, ale to je ako keby on zrazu nebol svojprávny alebo zodpovedný, takže ho vlastne odpudíme od toho úsilia a on rezignuje, keď urobíme niekoľko pokusov a nepríde odozva, nám to nedáva zmysel sa snažiť. Takže toto asi je taký najčastejší jav. Veľakrát sa nerozprávame o tom, čo bude nasledovať, keď príde to dieťa, že nie je tam ako keby tá príprava, a teraz to nemyslím, že teda ako na akú školu a podobne, ale o tom, ako napríklad si budeme chcieť podeliť povinnosti, alebo ako bude vyzerať to financovanie, keď napríklad ten jeden príjem bude takmer nejaký a podobne. Takže vedia do toho veľmi vstúpiť tie pragmatické veci a často počúvam
od žien napríklad takéto zahambujúce a rozpakujúce sa pýtať si peniaze, napríklad, že vzdajú sa kozmetiky alebo masáže, alebo si vravie, teraz nezarábam, nemám na to ako keby ten nárok. Ten muž nemusí byť vôbec ako keby, že lakomý, že by to tej žene nedopriala, ale ona ak sa nezmieni, alebo je to pre ňu také, že budem si tu ja pýtať peniaze, že vedia to byť naozaj aj takéto veci, alebo do toho vie vstúpiť veľmi angažovaná teda babička alebo babičky a zrazu v tej rodine sa tá manželka radí s obidvomi babkami o tom, ako teda vyriešiť tú koliku, a ten muž je z tej debaty napríklad vynechaný. A tej žene to ani nemusí prísť, že teda ho obchádza, alebo si nebudem ho obťažovať s nejakými túto zaseknutými prdmi, ale ona chce byť účastný, tak sa o tom môže dotknúť. Prečo sa podvádzame? Má to veľa dôvodov. Opäť je tam zaužívaný taký ten mýtus, že nevera sa zvyčajne klasifikuje, že keď nie sme spokojní vo vzťahu, tak ideme si tú potrebu naplniť niekde inde. Ale ja môžem z praxe potvrdiť, že neverní sú aj spokojní ľudia. A prečo? Jedna vec bude evolučná, a to sú všetky také tie teórie o tom, že či sme naozaj boli skonštruovaní monogamne. A niekto má v prednastavení, že môže ľúbiť, ale pre tú pestrosť a tú vzrušivosť chce mať aj takú tú slobodu v tom, že chce napríklad tú sexualitu ešte zdieľať aj niekde inde. Ale citovo vie byť pripútaný, len ak ten partner má nastavenie monogamné, tak toto pre ňoho napríklad nie je akceptujúce. Tiež keď sa o tom nehovorí, poznáme koncept otvorených vzťahov, ale či naozaj fungujú. Ja zvyčajne v praxi sa stretávam s tými nefunkčnými vecami, keď ľudia prídu, aby mi o tom porozprávali, takže nepoznám funkčný otvorený vzťah, lebo skôr či neskôr tam my vyrastáme v sociokultúrnom prostredí, kde je tá monogamia považovaná za tú správnu, že my ešte v tomto takéto to úplne liberálne nemáme. Takže jeden z dôvodov bude, že niekto je v tom svojom rozhodnutí alebo v tej svojej aj biologickej výbave otvorený nebyť monogamný. A nemusí to priznať napríklad. Aj keď monogamia vie byť o rozhodnutí, to nie je, že by nás nestretávali pokušenia. A tiež to vie byť rôzne, že či je tá nevera situačná, lebo keď my na nejakom večierku sa pripijeme a pustíme tú kontrolu, tak tam proste môže k tomuto prísť. Alebo je to môj nejaký kompenzačný alebo únikový manéver, kde ja si čas potrieb cítim niekde mimo. A ďalší z motivov vie byť iba prostá zvedavosť alebo taká tá chuť zažiť niečo nové, neznáme. Ako udržať vzťah v dobrej kondícii? Poradte nám, Žanet. Aby to opäť nevyznievalo tak ako skazateľnice, lebo tie nevyžiadané rady vedia urobiť viac škody ako osohu. Tak by som povedala, že prinášajme do nich všetko to, čo nám príde zmysluplné a hodnotné, aby sa to mohlo premieňať na ďalšie hodnoty. Takže keď vyznávam a hlásim sa k nejakým hodnotám a budem to ctiť a rešpektovať aj v tom vzťahu, tak je predpoklad, že to bude zdravé. A zároveň to ale od nás chce pracovať na sebe, vráti nás to k sebe a k tomu naozaj prehlbovať seba uvedomenie, seba poznávanie, pracovať s tou vnímavosťou a vedieť zachytiť tie tendencie, ktoré nás budú zvádzať k tým skratkám. My sa tam veľa aj naučíme, to je v poriadku také učiace sa skúsenosti, ale neopakovať tie chyby a neskúšať tú trpezlivosť toho partnera, že koľko našich takých neprimeraných reakcií alebo útokov na svoju osobu znesie. A takéto naozaj klišoidné, že začneme od seba a potom tam očakávajme to, že sa ten druhý pridá. A možno uvedomme si tie naše odlišnosti, to, že tí muži naozaj potrebujú, okrem toho, čo som už spomenula, hlavne ten rešpekt. Potrebujú obdiv, snaď mi dajte za pravdu. Áno.
potrebujú oni rozhodovať, alebo má ten pocit a tú istotu, že oni rozhodujú a nie my im hovoríme, ako sa majú rozhodnúť. No a naopak my ženy potrebujeme pocit bezpečia a veľakrát len vypočuť a objať a nič viac. Čo potrebujeme jedni aj druhý, byť akceptovaní so všetkými tými odlišnosťami, lebo jednoducho je to tak, ale pre spokojný a harmonický vzťah úplne stačí, ak tú svoju rozdielnosť budeme poznať a akceptovať. No a nezabudnite, že váš partner s najväčšou pravdepodobnosťou nevie čítať myšlienky, takže nezabúdajme ani na ten vitamín KK, na každodennú komunikáciu. Hovorte otvorene o tom, čo potrebujete, čo cítite, nie v náznakoch a nie v nejakých metaforách. Našim hosťom bola Žanet Šimková, vzťahová koučka. Prajem vám krásne leto bez hádok vám všetkým a vám, Žanet, ďakujem, že ste si ešte pred dovolenkou našli čas na tento podcast. Ja ďakujem, Evička, bolo mi v tej debate veľmi inšpirujúco. Verím, že niečo z toho, čo s našimi poslucháčmi zarezonovalo, sa im podarí aj preniesť do praxe, takže by som ich pozbudila, aby skúšali veci, aby potom mohli mať dobrý pocit z toho svojho snaženia, lebo to sa ráta. Počúvali ste podcast Všeobecne o zdraví Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Ak vás táto téma zaujala, viac sa o nej dočítate na preventívne.sk. Pre viac užitočných informácií a benefitov pre zdravie, sledujte naše sociálne siete Facebook a Instagram a buďte prví, kto sa dozvie o našich benefitoch, zľavách či súťažiach. Počúvajte nás aj v pohybe. Tipy na užitočné cviky nájdete na pohybiezdravie.sk.